Zabudni na umelé proteínové pudinky zo sáčku. Dnes si spravíme poriadny proteínový puding bez umelých prísad. Inak, videli ste, ako vyzerá jahoda zblízka? Naklepneme si vajíčka, aby sa šúpali ako po masle a hop šup, hodíme ich variť na 10 minút na tvrdo. Vajčíská hotové. Poďme si ich rýchlo schladiť a ošúpať. Pozri na to, šupka ide dole ako nič. Čiže odnes čo? Naklepávať. A teraz ideme čarovať. Všetky vajcia hodíme do mixera. Pridáme 3 lyžice kaká, 2 lyžice čakankového sirupu a 250 ml mlieka. A mixujeme na hladkú krémovú bombu. Nalejeme do pohárov a dáme do chladničky. Teraz sleduj tú korunu. Posyp kakaom alebo nastrúhaj čokoládu a ozdob ovocím. Ja som tam šupol jednu jahodu, nech to je fancy. A nezabudni, toto je čistý prírodný proteínový puding. Priamo od prírody, priamo do brucha. A nezabudni, pošli to kamošovi, kamoške alebo komukoľvek, čo si ide proteín. A pre viac takýchto rýchloviek ma nezabudni sledovať.